Máte svoje podnikanie, ktoré rozširujete. Posúvate ho ďalej a v tomto momente ste sa rozhodli, že chcete vstúpiť do nového odvetvia. Do nejakého odvetvia, ktoré ten váš momentálny existujúci biznis posilní. Máte dve možnosti. Jedna možnosť je, prídete na to tzv. Zo spodu. To znamená, že založíte si nejakú svoju dcérsku firmu, príjmete prvého zamestnanca, druhého, tretieho a postupne tú firmičku začnete stavať v nejakom tom inom odvetvi. Druhá možnosť je ale taká, že si nájdete možno potenciálneho konkurenta a prídete za ním s tým, že viete čo, ja by som chcel kúpiť vašu firmu a začínate ten vstup do toho nového odvetvia úplne iným spôsobom. A keď sa bavíme o tom nákupe tej firmy, dôležitá vec je povedať si, akú má reálne hodnotu tá firma. Je to účtovná hodnota firmy, je to hodnota technológií, je to hodnota zákazníkov, hodnota kontraktov. Z čoho všetkého sa vypočítava tá hodnota firmy? A vtedy je dôležité si sadnúť k tomu, poradiť sa a hľadať presný systém na to, ako vypočítať tú hodnotu firmy a ako to nastaviť tak, aby som tú firmu nepreplatil, ale zároveň tak, aby aj ten predávajúci, ktorý tú firmu predáva, bol ochotný za tie peniaze, ktorému vy ponúkate tú firmu predať.